Vítám vás v pořadu Prostor X, já jsem Oliver Adámek a dnes je mým hostem ředitelka Centra pro informovanou společnost Andrea Michalcová. Dobrý den. Dobrý den. Robert Fico, slovenský premiér, v minulém týdnu vyvolal rozruch svými výroky o Ukrajině, například o tom, že válka na Ukrajině začala kvůli ukrajinským neonacistům. Proč Robert Fico vlastně je tolik protiukrajinský v těch posledních letech? pretože potrebuje si upevniť svoju pozíciu na Slovensku, potrebuje byť pri moci a vyhrávať voľby, aby ochránil seba a svojich ľudí, tzv. chobotnicu, ktorú tam vytvoril, chobotnicu našich ľudí a momentálne mu už ide naozaj o všetko. Hmm. Ten príbeh Roberta Fica, vlastne Robert Ficová strana Smer vznikol ako politický projekt, ako biznis projekt, Uh, oligarchov, ktorí vlastne potrebovali, povedzme, štátne zakázky uh, a tak ďalej. A pre biznismenov, ktorí ho takmer odpísali po vražde Jana Kuciaka v roku 2018, uh, si väčšina slovenskej populácie myslela, že Robert Fico vlastne skončí a že je to mm. už politická mŕtvola, takzvané. Ale uh, to sa nestalo, on bol na tom naozaj zdravotne uh, veľmi zlé, ale schopil sa, dostal sa vlastne znova na nohy a ukázal vlastne aj tým oligarchom, že ich nepotrebuje. A oligarchovia, mm. na rozdiel vlastne podpory jeho, začali podporovať Petra Pellegriniho a investovali mm. práve do strany hlas. Mm. Takže Robert Fico je teraz naozaj nahnevaný vlastne na všetkých a chce sa, chce sa pomstiť a chce on vlastne nechce zažiť uh, to, čo zažíval on a jeho vlastne kolegovia za posledného 3,5 a pol roka, čož boli rôzne vyšetrovania, niektorí z nich boli vo väzbe, uh, napríklad uh, pán Kaliňák, ten si jej zažil, uh, myslím, že to bolo okolo mesiaca uh, vo väzení hm. a tak ďalej. Takže im Mnie, naozaj Nie je vnitra, pán Áno, Kaliňák. Áno, v, hm. uh, v súčasnosti minister uh, obrany. Hm. Omlouvám se, minister obrany. Vy jste zmínila, že Peter Pellegrini jednu dobu vypadal, že bude tím nástupcem Roberta Fica, nebo že bude populárnější, že vyhraje volby třeba i parlamentní. Nicméně před těmi volbami loni na podzim už Peter Pellegrini ani vlastně moc proti Robertu Ficovi nešel. Vypadalo to, že se spíš chystá na tu koaličního partnera. Proč takhle vyklidil pole Peter Pellegrini? On mohol mať možno nejaké vlastné politické ambície, ale on vlastne moc nerozhoduje o tom, čo sa vlastne, čo on urobí. Je to rozhodnutie práve pozadia aj tých oligarchov a potažmo povedzme v súčasnosti aj Roberta Fica. Tam tento prepojenie hlasu a smeru tam stále je a vždycky tam bolo a Robert Fico už sám hovoril na poslednom sneme Smeru, že Slovensko potrebuje vlastne jednu silnú, stabilnú sociálnu demokraciu. Takže je tam pravdepodobnosť, že postupne momentálne Smer znova ten hlas, povedzme, pohltí v prípade, hmm. že by sa stal Peter Pellegrini prezidentom, tak by to mal veľmi vlastne zjednodušené. Hmm. Myslíte, že to tak už fakticky, prakticky je, že smer je zase jednotný a že Fico de facto ovládá smer i hlas? Možno nie do úplnej miery, to by bola špekulácia. Tam vlastne neviem reálne, ale to, čo vieme, vieme, že sú tam proste väzby, a bohužiaľ, to, čo sa vytvoril, taký ten narratív, možno takej tej našej liberálnej bubliny, že hlas by mohol zložiť vládu s progresívnym Slovenskom a, a s ďalšími v súčasnosti opozičnými stranami, tak uh, ja osobne som tomu nikdy neverila. Um, ono bolo pr práve preto v rôzne prepojenie. Takže... Hmm. Když se vrátíme tedy k těm postojům k Ukrajině, Roberta Fica, v posledních dvou letech vyšlo několik průzkumů veřejného mínění na Slovensku, které ukazovaly například jeden od Slovenské akademie věd, že dokonce většina Slováků si přeje vítězství Ruska ve válce. Čím to je, že právě tento názor na válku na Ukrajině na Slovensku tolik populární? Je tam niekoľko dôvodov. Jedným z nich je určite nejaká historická konnotácia a tá idea panslavizmu, že sme vlastne Slovania, Slováci a preto tam vždycky historicky bola povedzme veľká inklinácia k Rusku, k veľkému bratovi. A kultúrne, keď sa na to pozriete, tak rozdiel medzi Českom a Slovenskom aj je ten, že Slováci boli vlastne, tvorili tisíc rokov štát uh, vo veľ, veľkom Uhorsku, hej. Uh, a prvá mm. nejaká spoločná vlastne, ako keby Československá uh, republika bol prvý spoločný, prvý štát, prvý slovenský štát de facto. Takže mm. tá nejaká uh, idea te, tej, toho nacionalizmu alebo nejakého vlastenectva, takej tej národnej identity tam u Slovákov vlastne chýba. Takže preto oni vlastne tak úplne nikdy moc nepremýšľali, že kto im vládne. Podstatné je, aby, hej, povedzme, mali to svoje pole, nejakú svoju komunitu, ale nikdy vlastne uh, nerozmýšľali nad tým, že kto teda, povedzme, nám vládne a tak ďalej. Uh, vždycky sa prikladnia, vždycky im stačili nejaké, povedzme, populistické hesla a tak ďalej. Ostatne je to vidieť aj na tom, kto vyhral na Slovensku voľby. Zatiaľ to bol v histórii samostatnej Slovenskej republiky Vladimír Mečiar, Robert Fico a Igor Matovič, nikto iný tie voľby zatiaľ nevyhral. A keď sa vrátim ešte tým dôvodom, prečo to tak je, určite je tam aj veľký vplyv ruských informačných operácií na Slovensku a toxicita sociálnych sietí a de facto nejaká normalizácia tých prokremelských narratívov spoločnosti. Hmm. Přesto ale Robert Fico třeba na samitech Evropské unie zatím vždycky podpořil pomoc Ukrajině nebo, nebo, naopak sankce proti Rusku. E, dokonce ani neskoušel třeba v počátku blokovat tu pomoc tak jako Viktor Orbán. E, je to tedy podle vás tak, že něco iného říká v domácí politice a něco iného dělá a bude dělat v Bruselu? Je to populista, takže ano. V současnosti hovorí něco iné doma a něco iné robí v zahraničí, ale to se může změnit. On, prvá fáza de facto jeho postupu je naozaj nastoliť nejakú formu autokratického režimu, aby si vlastne podchytil celú tú situáciu doma a potom sa môže začať správať aj na tej medzinárodnej úrovni viac ako ten Viktor Orbán. Hmm. Je Viktor Orbán teď hlavný spojenec Roberta Fica? Určite. Určite hmm. Oni Tam to bolo vidieť už aj vo volebnej kampanii. vlastně nevýdaná veľká podpora uh, maďarskej strany Fides Viktora Orbána osobne. Uh, aj minister zahraničných vecí CR to bol niekoľkokrát v Bratislave na rôznych stretnutiach a jednaniach. Takže uh, tie vzťahy... Uh, minimálne na oko, sú tam dobré a momentálne sa na Slovensku hovorí, že slovenská zahraničná politika sa robí v Budapešti. Mm -hmm. Není práve toto v, na Slovensku kontroverzní z toho dôvodu, e, že Maďarsko pod Viktorem Orbánem napríklad nabídlo slovenským Maďarům občanství maďarské, v reakcii na to Slovensko zakázalo dvojí občanství, byli tam kdysi takové kontroverze v tých nacionalistických tématech. Uh, jak je to vlastně možné, že teď právě Robert Fico ještě se slovenskou národní stranou ve vládě je tak blízko Viktoru Orbánovi a dá se říkat, že slovenská politika se dělá v Budapešti? Pretože sa mu to naozaj hodí a jediné, o čomu momentálne ide, uh, je moc a, a proste fakt, hmm. fakt moc. A teraz aj s tými náladami spoločnosti a tak ďalej. Robert Fico dokáže předat svojim voličom prakticky vlastne čokoľvek. Aj keby sa dohodli, ako hovorí napríklad aj bývalý minister zahraničných vecí, Rastislav Káčer, že Fico by bol schopný svojim voličom vysvetliť aj to, že časť územia Slovenska by odovzdal Orbánovi v prípade prehry Ukrajiny, Ukrajiny vo vojne momentálne. Hmm. V úterý sa se setkala Vyšegrádská čtyřka v Praze. Niekto už začal říkať, že to je spíš Vyšegrádská 2 plus 2, že tam ty rozdíly sú tak veľké. Jakou mělo to jednání atmosféru? Veľmi napetú. Bolo to jedno naozaj z najnapetejších stretnutí v štvoriek, aké si pamätáme. Tí, tak už len práve aj tým formátom V2 pán premiér Fiala a pán premiér Tusk, že jednali vlastne ešte predtým, tým, aby sa skoordinovali, už len tým dali najavo, na akej strane stoja. A dokonca aj pán premiér Fiala, ktorý povedzme nie je až taký rázný, tak sa niekoľkokrát ohradil voči aj tvrdeniam Roberta Fica na tej tlačovej konferencii. To sme hmm. mali možnosť vidieť. A môžeme uh, predpokladať, že tie jednania s zatvorenými dverami boli naozaj dusné, oveľa dusnejšie, než sme videli na tej tlačovej konferencii. Hmm. Jaká je teď vôbec budúcnosť uh, tej vyššiegrádské skupiny, po tom, co před několika lety asi získala väčší význam třeba v době migrační krize. Teď to vypadá, že ty země už si tolik nerozumějí. Jak to vidíte, tu budoucnost? Momentálne tá budúcnosť, vlastne tá V4 nedáva už úplný zmysel. Pretože naopak ono to v tejto situácii, kedy tam máme zo štyroch členov dvoch autoritárov, tak vlastne im to pomáha len tým autoritárom, hej. Mm. že môžu byť oveľa viac vidieť ešte na iných formátoch, môžu tam proste šíriť uh, svoje narratívy a, a svoju propagandu a len im to pomáha vlastne k zviditeľneniu. Ono mm. rázna reakcia povedzme by bola uh, týchto dvoch autoritárov politicky izolovať a dočasne pozastaviť tie formáty. Ostatne mm. aj premiér uh, uh, Tusk povedal, že... V4 formát vlastne už moc nedáva zmysel. Mm. A mali ste možnosť vidieť, že práve to bol premiér Fico a Orbán, ktorí naopak tvrdili, že, že to stále má zmysel a tak ďalej. Mm. Vlastne to tvrdila aj premiér Fiela, ale tu je to vlastne v Česku tak nejak zakorenené, že nikto moc nevie povedať prečo tu V4 v podstate máme, ale stále mm. je to ako keby nejaký populárny formát medzi českou populáciou. Hmm. Premiér Fiala právě říkal, že to je platforma, kde se můžou ty pohledy aspoň trochu zblížit. Myslíte tedy, že by bylo správnější nebo lepší Roberta Fice a Viktora Orbána nějakým způsobem politicky izolovat a třeba právě tu V4 v úlozovkách rozpustit nebo zkrátka přestat se pravidelně setkávat na té úrovni premiéru? Já si myslím, že ano, protože to dává důrazný vlastne uh, dôrazný, taký, takú ráznú reakciu na to, čo, čo si vlastne myslia o tom, hej. A stretávať sa, viesť dialog s autoritármi moc vlastne nevedie nikam a vždycky to pomáha len tej druhej strane. To vidíme ostatne aj uh, z dialogu s Vladimírom Putinom. Tam dialog vlastne nedáva zmysel. Bohužiaľ. Bohužel. Když říkáte, že Robert Fico je už autoritář, nebo minimálně nastoluje nějaký autoritářský režim, v jakých konkrétních krocích vlastně tohle vidíte, to odklánění od demokracie na Slovensku? Je to vidieť vlastne za... On je moci, povedzme nejaké 4, 4, mesiace a za tie 4 mesiace sa im podarilo vlastne už veľmi veľa vecí. napríklad hneď vlastne odstránili pre nich tých nepo, um, nepohodlných ľudí, um, policajného prezidenta um, a tak ďalej. Um, jedna z prvých veľkých refóriem bola um, reforma trestného zákona a výrazné zníženie trestných sadzieb pri korupčne, korupčnej činnosti. Um, až tak výrazné napríklad, že pri, pri ukradnutí alebo pri pri nejakej korupcii za 700 tisíc eur sa znižovala tá trestná sadzba z 20 rokov na 1 až 3, kde vlastne tí sudcovia mali byť motivovaní k tomu, aby dávali ešte ako keby potom nižšie sadzby k tomu. To je teraz vlastne veľmi diskutované na Slovensku, ostatne sa k tomu vyjadrila uh, aj Európska komisia, že to nie je v poriadku. Hej, v tej novele ďalej bolo rušenie špeciálnej prokuratúry a tak ďalej. Ale aj zároveň vlastne, ako sa správajú, povedzme, k médiám a k mimovládnym organizáciám. Robert Vico už v minulosti ostatne uh, nazýval novinárov protislovenské prostitútky a netají sa tou nenávisťou voči médiám dlhodobo, ale hneď vlastne, ako usadol do úradu, tak uh, vyhlásil, že hlavné mainstreamové médiá, čiže Televízia, Markíza, Denník Sme, Denník N a Aktuality, že nebudú pozývaní na tlačové konferencie na úrad vlády. To potom teda pozmenil, a, a pretože samozrejme to nemôže urobiť, ale neodpovedajú, nám, neodpovedajú im na otázky. Smer vyslovene, tam je úplná ignorácia, vôbec sa s nimi nebavia. Hlas ten väčšinou im aspoň slušne odpovie, že nebudeme reagovať ale toto je ten prístup a namiesto, aby dávali priestor týmto médiám, tak vyzdvihujú dezinformačné médiá. Premiér bol už niekoľkokrát, dva alebo trikrát už bol v jednom z hlavných prokremelských plátkov na Slovensku Infovojna, kde adoruje tieto médiá. Ďakujem za to, že robia protiváhu tým zlým slovenským mainstreamovým médiám a tak ďalej. Hej. A Takisto voči mimovládnym organizáciám sa správajú v štýle, že organizácie, ktoré akýmkoľvek spôsobom sa snažia byť, povedzme, nejak viac vidieť a sú verejne hlasné, tak ich nazýva, že sú to proste politické mimovládky a vyzýva ich tomu, ak chcú komentovať politiku, tak majú si založiť vlastnú politickú stranu. Tieto organizácie budú zrušen, budú odstrihnuté od rôznych grantových schém, ministerstiev, a tak ďalej. Hej, napríklad aj ministerka Šimkovičová, ministerka kultúry vyhlásila, že, že naopak tieto granty, ktoré, ktoré sú tam tie zdroje pre mimovládne organizácie, že by ich rada dávala práve týmto dezinformačným platformám. Takže toto, toto za demokratické vôbec nepovažujem. Uh, takisto povedzme rôzni štátni úradníci, ktorí buď boli odídení, alebo sa mi radšej dobrovoľne odišli práve z tých expertných pozícií, uh, ktoré sa venujú dezinformáciám, strategickej komunikácii a tak ďalej. Uh, a dosadzujú do týchto úradov práve vlastne neodborníkov. Už tam takmer žiadni experti nezostávajú. Takže vlastne robia si z toho taký vlastný štátny aparát, netaja sa ani rôznymi tézami, že chcú ovládnuť tú mediálnu scénu, povedzme RTVS, čo je verejnoprávna televízia tam majú vlastne vydláždenú cestičku tým, že na Slovensku sú už zrušené koncesionárske poplatky a tak ďalej. Budú sa snažiť ovplyňovať spravodajstvo aj v súkromných televíziách. Ostatne tento týždeň už vyšiel aj, vyšla prvá verejná informácia o výmenách vlastne dosť kľúčových ľudí aj v televízii Markíza, ktorá je najsledovanejšia a nahradením ich iných, iných inými ľuďmi, ktorí uh, majú dostať vlastne uh, za úlohu uh, presadzovať menej politického spravodajstva. Hmm. Takže, takže to ovplyvňovanie tej verejnej mienky aj prostrednícom súkromných médií tam, tam je a budú tie tendencie ešte sa zväčšovať a pokračovať. Hmm. No, právě v této době se budou konat také prezidentské volby na Slovensku. Jejich favoritem je Petr Pellegrini, kterého jsme už zmiňovali. Nicméně podle průzkumu to vypadá poměrně těsně mezi ním a Ivanem Korčokem, bývalým ministrem zahraničí. Co všechno můžou ty prezidentské volby změnit v rámci toho slovenského systému, kde prezident až tak velké pravomoci nemá. Mm -hmm. Môžu ho zmeniť. Ak by vyhral Peter Pellegrini, tak by, tak by vlastne Robert Fico mohol vlastne ovládať povedzme všetky zložky štátu. Hej, prezident má stále o, nejaké právomoci, o, takže o, či už je to menovanie ústavných sudcov alebo práve vetovanie rôznych zákonov, nič by ho vlastne nezdržiavalo Roberta Fica od... O, od príjmania proste rôznych noviel a rôznych prípadne nových zákonov, kdežto v prípade Ivana Korčoka sa dá predpokladať, že časť tých vecí bu bude vetovať a bude tam vytvárať tú protiváhu. Ostatne aj on sám o nej hovorí, že, že v, v Slovenskej republike potrebujeme proste aspoň nejakú formu protiváhy. Hmm. Jak osobně typujete výsledek těch prezidentských voleb teď asi měsíc předtím, Uh, myslíte, že Peter Pellegrini ako favorit vyhraje? Kože, nemám veštickú guľu, ale vzhľadom k náladám spoločnosti, tým spôsobom, ako je tá kampaň vedená a, a, aké narratívy sa tam, sa tam šíria. Tá kampaň nie je vlastne až tak horúca, hej? Tam sa stále hmm. len pokračuje v niečom a Ivan Korčok v tej kampani povedzme, nie je až taký výrazný. Veľmi to bude záležať na mobilizácii voličov. Kto dokáže viac, viac zmobilizovať, povedzme, tých voličov, pretože napríklad aj volič uh, smeru alebo hlasu uh, nemusí, byť, nemusí mať až taký cieľ byť zmobilizovaný, pretože vidí, že proste ten premiér robí, čo chce a nemusia tam vidieť až takú dôležitosť povedzme mať aj povedzme, toho hmm. prezidenta. Možná ale, z toho dôvodu, pardon, že Petra Pellegrini ho možná volil na podzim do iné funkce, uh, tak proč by ho měl voliť teď znovu uh, za prezidenta? Um, je to možné hmm. aj tak, ale Peter Pellegrini sa snaží pôsobiť uh, ako taký vlastne zocelujú taký vlastne pokojný prvok o, aj tej, povedzme, Ficovej vlády. O, tá prezidentská funkcia je, povedzme, viac o aj v zahraničí a tak ďalej. Takže on by možno upokojoval tú situáciu a, hej, bolo by to pre nich o, de facto o, výhodné. No ale ešte, aby som úplne neutekla z tej vašej otázky, kebyže si mám sadiť peniaze na niekoho, tak by som si asi sadila na to, že vyhrá Peter, Peter Pellegrini aj keď si to neprajem a nebudem hovoriť. Uh, hmm. Ale asi by som to skôr takto predpokladala. Myslím, hmm. že sa rozhodne, povedzme, posledné dva týždne pred tú kampaňou budú naozaj kľúčové. Na Slovensku sa vždycky ide na doraz až na, až na tie, až tie posledné dva týždne pred kampaňou sa reálne proste začínajú diať veci. Takže, um, hmm. takže hmm. uvidíme. Hmm. Jak silný kandidát tady vlastně je Ivan Korčok, třeba když ho srovnáte s těmi dvěma předchozími prezidenty, kteří nakonec byli velice populární Andrej Kiska i Zuzana Čeputová, přestože oba dva tady nekandidovali po druhé, je na podobné úrovni je srovnatelný v něčem s nimi podle vás? tak minimálne v hodnotovej orientácii je s nimi uh, zrovnateľný a myslím si, v čom by uh, mohol byť, uh, povedzme, možno trošku dôraznejší, ako, ako obaja bývali prezidenti zahraničná politika, pretože ako bývalý uh, kariérny diplomát, bývalý uh, minister zahraničných vecí, má predsa len uh, nejaké skúsenosti v tom, bol aj veľvyslancom napríklad v USA a, a tak ďalej. Takže v tomto, uh, v tomto by mohol byť vlastne už taký otrkanejší uh, a tak. Ale záleží, pretože on nie je politík, on je naozaj diplomat. Takže on sám o sebe tvrdí, že bude ráznejší, ale reálne by sme to videli, až, až keď by usadol do úradu. Keď hmm. Když se ještě vrátíme k Robertu Ficovi, tak ten býval o dost jiný politik, měl uh, jiné názory, nebo alespoň jinak vystupoval. Uh, pardon, třeba ještě v roce 2009 uh, říkal, že uh, je hrdý na to, že Slovensko vstúpilo do eurozóny a že Čechům ujel vlak tím, že nepřijali euro. Uh, byl tady velice proevropský. Uh, kdy přesně podle vás nastal nějaký zlom uh, a začaly se ty jeho názory tolik měnit a uh, jak je vlastně možné, že se tolik změnil během těch let? Ono na, naozaj tá najvýraznejšia zmena, akú sme zažili, je po vražde novinára Kuciaka. Pretože on bol vždycky pragmatický. Aj keď mal jednofarebnú vládu Smeru, v rokoch o, 2012 až 2016, myslím to bolo, on mohol urobiť veľmi veľa vecí, hej. Mohol vlastne zmeniť o, tú republiku už vtedy po vzore Orbána, ale stále tam videl nejakú dôležitosť. Stále bol taký umiernený. A Robil tam, samozrejme sa tam diali nejaké špinavosti a korupčná činnosť a tak ďalej, ale bolo to pomalé, vyhovovalo mu to, myslel si, že to tak vlastne ako keby bude. Ale myslím si teda, ešte ten zlom nastal, keď kandidoval na prezidenta, už bolo v roku 2014. On naozaj veril tomu, že bude prezident a keď sa mu to nepodarilo, tak bol z toho naozaj veľmi, veľmi, veľmi naštvaný a rozmýšľal, čo ďalej, hľadal možno nejaký aj exit z tej politiky. Ono vlastne ešte pred tou vraždou e, novinára Jana Kuciaka bol e, tak nejak možno aj dohodnutý s pánom prezidentom Kiskom, že ten ho vymenuje e, na ústavný súd. A tam by si možno v pokoji dožil nejaký svoj proste politický dôchodok. Ale hmm. tá vražda novinára Jana Kuciaka všetko zmenila. Všetci ho odpísali a on sa naozaj strašne naštval a začal bažiť proste po pomste. A aj preto, preto ide do takého extrému a robí to proste cílene. Hmm. V tej dobe taký výrazne klesla popularita Roberta Fica. Vypadalo to, že smer Uh, možná i zanikne, že bude jeho nástupcem právě ten hlas Petra Pelegríneho. Uh, Robert Fico pak prohrál další volby, uh, nastoupila jiná vláda, proevropská středová vláda, řekněme. Uh, čím to podle vás je, že ta vláda pak dopadla takovým krachem, uh, vlastně nedokončila ani volební období, rozpadla se a Fico se vrátil takovým triumfálním způsobem zpátky? Asi jedným z hlavných dôvodov je asi osoba Igora Matoviča, pretože Igor Matovič je populista a ten vyhral opäť znova len ďaká pomste. pomste a bola to vlastne vláda pomsty. Ono je obecne uh, v demokracii veľmi zlé, keď politik vykrikuje, kto má ísť do väzenia a koho treba zavrieť, čož vlastne to bolo hlavné moto, povedzme, kampane uh, Igora Matoviča, že zavrie Fica a všetkých jeho zločincov. Takže to Slovensko celé tak nejak, povedzme, akože bažilo po pomste a tí voliči, povedzme, demokraticky zmýšľajúci, mali nejakú predstavu, že uh, tá vláda urobí kopu vlastne zmien a veľmi rýchlo, hej. Jednak ale niektoré veci nejdu urobiť rýchlo a povedzme to, čo sa im podarilo pomerne možno pozitívne otvoriť ruky uh, polícii, aby mohla začať uh, riešiť rôzne tie vyšetrovania, ale paradoxne sa im to vypomstilo a bol tam veľmi veľa aj veľmi zlých krokov, napríklad ako Igor Matovič de facto urobil, ako priniesol na Slovensko ruskú hybridnú operáciu a, a to vakcínu Sputnik, ktorú dohodol de facto s Maďarmi. Takže to nebola úplne ideálna vláda a v rôznych smeroch tá vláda vlastne spôsobila aj to, že Robert Fico vyhral. Aj tým spôsobom, tým chaosom, ktorý vytvorili a tým, ako komunikovali, toto všetko vlastne ľudí frustruje a tá frustrácia sa povedzme od toho roku 2020 výrazne, výrazne navýšila. A to hm. je vlastne z jed, jeden zo s, hlavným sloganov, do ktorej, do ktorý má Peter Pellegrini a v rámci svojej kampane, je ten, že Slovensko už potrebuje pokoj. A tí ľudia naozaj ten pokoj už potrebujú. Hmm. Oni naozaj už nechcú počúvať rôzne tie hádky, hádky politikov. Takže to môže byť, povedzme, jedna z ďalších uh, motivácií voličov ísť voliť Petra Pellegriniho, že tam vlastne nebude tá protiváha a nebude sa prezident hádať s tou vládou. Hmm. V jakém stavu teď vůbec je slovenská opozice, ať už progresivní Slovensko nebo ty další strany? Ono možná za zahraničí to vypadá tak, že na Slovensku jsou velké protesty, například proti ministryni Šimkovičové, kterou jste zmínila, byla sepsána petice, kterou podepsalo více lidí, než volilo její stranu. Dá, daří se vlastně té slovenské opozici nějak těžit z toho, co se na Slovensku teď děje? Povedala by som, že moc nie. Jediný vlastne pozitívny faktor tohto celého je, že tie protesty ich spojili a oni vlastne, oni, keď myslím o nich, tak hovorím progresívne Slovensko, Sloboda, Solidarita a kresťansko-demokratické hnutie ktorí vlastne už rovno Igorama stranu, Igora Matoviča vylúčili vlastne z nejakej aj tej organizácie tých protestov a to urobili vlastne úplne správne. No je dobré, aby sa viac povedzme spájali a hľadali nejaký konsenzus a protiváhu o, tieto tri strany, ale mm, povedzme to progresívne Slovensko, väčšina z nich sú tam nováčikovia v politike takže sa len učia a hľadajú si nejakú cestu a spôsob, ako robiť tú opozičnú politiku. Nevždy im to vychádza, ale vlastne uvidíme. Uvidíme, čo sa stane. Minimálne prvý krok je, že sa spolu viac koordinujú a viac sa bavia, čo je asi správny krok, ale nemyslím si, že to bude mať až nejaký taký, povedzme, veľký efekt. Hmm. Jak myslíte, že bude Robert Fico dál postupovat v těch příštích, řekněme, měsících, letech, v těch změnách, které dělá? Už jsme o tom trochu mluvili, nicméně pokud by vyhrál Peter Pellegrini prezidentské volby, myslíte, že by ty změny začaly být ještě razantnější, než byly dosud? Je to možné, že po prezidentských voľbách, ak by vyhral, tak sa tie zmeny možno začnú diať rýchlejšie, pretože ich nebude nič brzdiť, nebude ich brzdiť žiadne veto, a podobne. Takže určite, určite, čím sa on netají, je povedzme zmena nejakého toho mediálneho zákona, financovanie verejnoprávnej televízie, takže médiá budú určite v hľadáčiku. Uvidíme, ako to teraz dopadne s tou novelou trestného zákona, pretože Ústavný súd vlastne tento týždeň vydal vyhlásenie, že pozastavuje Časť, časť tej novely, čo sa týka hlavne zmeny tých trestných uh, kódexov, ale uh, sú debaty aj o tom, že by sa mohol zmeniť volebný zákon na Slovensku ešte do nejakej miery. Akože je to veľmi komplikované, ak by, ak by šla nejaká zmena, ale tam je to zase ako keby veľmi otázne, pretože uh, Robert Fico by mohol nájsť možno aj nejakých spojencov, v kresťanskom demokratickom hnutí, hnutí, kde vieme, že v regiónoch hlavne tam nejaká spolupráca prebiehala. Takže on sa bude de facto fakt snažiť nejak si podchytiť všetky tie zložky spoločnosti a pretaviť to Slovensko v hybridný režim, aby vlastne voľby, tzv. volebná autokracia, aby voľby nejak prebiehali, ale aby tie demokratické inštitúcie oslabovali. Hmm. V Česku se často říká, že vývoj politiky na Slovensku předchází to, co se bude dít v Česku, že tam jsou podobnosti a že v Česku to vždycky přijde s nějakým spoždením. Máte ten pocit taky, když už delší dobu žijete v Česku? Ano, mám. A myslím si, že dosť ľudí tu v Česku si to stále nechce vlastne priznať. A majú pocit, že, že Slováci, že to je vlastne ich problém. A, a že sa to Česka netýka. Ale my ty trendy vlastne vidíme už aj tu v Česku. V Česku nikdy neboli tak vysoké čísla, povedzme, ľudí, ktorí veria konšpiračným teóriám. Je to až 40 Hej, na Slovensku hmm. je to stále viac. Je to cez 55 myslím, je to najviac pomedzi krajín EU na Slovensku. Hmm. Ale v Česku proste takisto. Uh, napríklad podľa dát z tému, tak... Uh, Myslím si, že to je, neviem teraz presné číslo, ale skoro 70% ľudí je nespokojných s vývojom demokracie. Po roku 89 narastajú čísla e, frustrácie, obrovsky. A to sa potom vyvíja, povedzme, do dvoch smerov, čo, čím žije jeden smer je radikalizácia a druhý je nejaká laxnosť, ktorá je vlastne rovnako nebezpečná, pretože čím viac máte ľudí, ktorým začínajú byť veci jedno, ktorí sa nezaujímajú o veci verejné alebo nejaké celospoločenské a čím viac sú ticho, tak potom je oveľa viac vidieť tá kričiaca menšina, povedzme, tých ľudí práve, čo veria tým konšpiračným teóriám a bohužiaľ potom sa to môže pretaviť v to, že táto kričiaca menšina bude volebná väčšina už aj tu v Česku. Ostatne aj tie čísla um, Momentálne, momentálne povedzme, preferencie politických strán ukazujú tento trend, že Andrej Babiš s 35% jednoznačne vedie a aj u neho je vidieť, že prechádza na taký vlastne trošku extrémistickejší slovník, o, ide tým istým narratívom, že chce mier a, a podobné veci. Takže uh, takisto reaguje hej, na tú spoločnosť a proste tí voliči proste toto chcú momentálne asi hmm. A myslíte, že třeba ta súčasná vláda Česká uh, je něco podobného, ako bylo to období na Slovensku za Igora Matoviče, taky široká vláda uh, proevropská, řekněme, uh, Říká, že není populistická, to, o tom se asi dá přijít. E, nicméně, že to může dopadnúť e, dopadnout podobně, tedy tím, že ten jej soupeř, e, ten populista, ať už je to Babiš nebo Fico, se vrátí ještě s větší silou než, než předtím? Já by som jsem úplně neporovnávala e, túto vládu k vládě Igora Matoviča, protože e, naozaj vláda Igora Matoviča byla úplně někde inde A dá sa vlastne polemizovať o tom, či to bola úplne demokratická vláda. Hej ale když to vláda v Česku určite je demokratická, určite urobili uh, kopu dobrých vecí už. To kde ja vidím problém je uh, vlastne ako komunikujú. To je ten problém, čo im ostatne opakovane vyčítá aj tá expertná komunita, že doteraz napriek tomu, že mali aj v programovom vyhlásení vlády, že budú povedzme viac investovať do boja proti dezinformáciám, tak sa tak nedeje. Ostatne boli tu nejaké pokusy, zmocnenec Michal Klíma pod úradom vlády vytvoril nejakých tým ľudí, čo sa mali venovať monitoringu, analýze, dezinformáciám, ale aj povedzme strategickej komunikácii pán Klima prišiel s nejakým akčným plánom a po tom akčnom pláne bol bohužiaľ vlastne odvolaný z tejto pozície. A táto vláda robí povedzme nejaké symbolické kroky, keď nominovali poradcu premiéra pána Miloša Gregora pre vlastne, myslím, že to je informačná gramotnosť, ale zase on nemá žiadne kompetencie, nemá žiadny tým, je to skôr poradná rola a znova nie v tej strategickej komunikácii. To, čo naozaj táto vláda v súčasnej situácii by mala robiť, je, že by mala možno zmeniť charakter toho týmu, ktorý tam povedzme zostal na tom úrade vlády, ktorý sa primárne venuje nejakému monitoringu a mala by komunikovať koordinovanejšie a tie inštitúcie ministerstva by mali vysielať povedzme nejakú jednotnú message a ktorá sa bude dostávať vlastne k voličom z viacerých zdrojov a, a tak a toto nerobia. Hej, hmm. je tu možno nejaký povedzme, že majú možno nejakú poslanú šancu ešte niečo zmeniť teraz. Sú tam nejaké iniciatívy momentálne, možno ich aj to Slovensko trošku vystrašilo. Uvidíme, či sa to, teda, či, či sa to pretaví do reality a uh, ja verím, že ešte s tým niečo urobia. Hmm. Pretože môžu prehrať, áno. V súčasnosti to nevyzerá, že vyhrajú. Hmm. Dobre, tak uvidíme, ak moc si bude Česko a Slovensko dál podobné. Ďakujem vám za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.